Čau YouTube, dnes si ukážeme, ako vytvoriť ľahké Minecraft logo cez Adobe Photoshop CS6. Tak, ako prvé si otvoríme Adobe Photoshop. Tak, dáme File, New. Vidíte, ja tu mám takéto nastavenie. Rozlíšenie si môžete dať vlastné, je to na vás a to si môžete nastaviť podľa mňa, úplne jedno. Tak ja si tu napíšem trebárs Minecraft YouTube. OK. Tak, no pozadie ja si dám čierne. Tak. Potom dáme si tam text, ja tu mám Minecraft font, potom vám tu dám pod video link, tak tam dáme a napíšeme Minecraft. Na farbe teraz nezáleží, je to úplne jedno, teraz to stačí už dať iba do stredu, klikneme na toto a dáme Ctrl+A. To nám vlastne označí toto celé, jak vidíte, a dáme túto šípku a dáme toto. Tak a to nám dá pekne do stredu. No klikneme na toto a kde sú toto vedľa, aby nám to už tak nebolo označené celé. Tak dáme už len šípku a klikneme na toto a dáme Blending Options. Tak. Je to úplne ľahké, stačí, keď pozapíname toto všetko, versatimova, a ja si myslím, že to je celkom pekné, viem, že to je veľmi ľahké, moc som sa s tým netrápil, ale mi sa to celkom ľúbi. Pozadie si už môžete dať vlastné a to vlastne